Ahoj, dnes si povieme niečo o ekodrogérii. Je to jedna z najčastejších tém, otázok, ktorú nám dávate v našej kamennej predajni. A ste zvedaví, čo to ekodrogéria je, prečo sa používa, alebo prečo by sa mala používať. Ekodrogéria je drogéria, ktorá je šetrná k životnému prostrediu aj k našej pokožke. Je zložená iba z ľahko odburateľných zložiek v prírode a nevstrebáva sa nám cez pokožku, respektíve jej zložky, ktoré sa vstrebávajú cez pokožku, nie sú pre telo nebezpečné ako klasická komerčná drogéria. Medzi takou najobľúbenejšiu značku, ktorú máme v našej predajni a je tradičná a máme v podstate od samého začiatku, je značka Yellow and Blue, ktorá pracuje s takýmito mydlovými orechami. Mydlový orech je vlastne škrupinka z orecha z plodu stromu, ktorý rastie v Indii a v Nepále. A jeho najväčší bonus je, že obsahuje prírodný saponín v sebe, vyzerá si takto. Častokrát sa v obchodoch môžete stretnúť aj so škrupinkami, ani nie že škrupinkami, ale ešte s celými orechmi. To znamená, treba si tam dávať pozor, keď kupujete kilové balenie mydlových orechov, či majú v sebe aj to vnútro, to jadro, ktoré musíte pracne vyberať a navýši vám to váhu samotného produktu, za ktorý platíte. My máme iba takto hotové škrupinky, ktoré majú teda v sebe prírodný saponín, ako som povedala, a je to zložka, ktorá prirodzene mydlí. Je používaný veľmi v Afrike a Indii a som rada že sa dostal už konečne aj k nám. Používa sa veľmi jednoducho a jeho využitie je veľmi všestranné, či už pri pratí prádla, pri umývačke riadu, pri umývaní podláh. Vidíme ho, alebo máme ho aj v predajni v rôznych formách. Buď sú to klasické mydlové orechy, ktoré môžete dostať aj v takomto testovacom balení, malom, v podstate na jedno použitie, kde máte presne rozpísané, koľko mydlových orechov potrebujete dať do práčky, pri akej tvrdosti a akej teplote vody. K takémuto baleniu vždy dostanete testovacému aj vrecuško, do ktorého mydlové orechy dáte a vložíte do pračky, aby ste ho potom nemuseli po bubni hľadať medzi prádlom. A dostanete ešte aj takýto kvázi bieliaci prášok, ale je to čisto prírodný prášok na báze sody bikarbóny a kyslíka, teda je bez chlóru a bez nejakých bielidiel a úplne zaručene vyčistí všetky škvrny od krvi, od čučoriedok a podobne. Ako pracujeme s mydlovými orechami? Ako som hovorila, vložíme si ich do takéhoto plateného vrecuška, dáme ho do bubna k prádlu a po vybratí ich musíme uložiť do igelitového vrecuška, ktoré je súčasť balenia. Dôležité je, aby nám mydlové orechy nevyschli, to znamená, aby tam bol stále ten prírodný saponín. Dôležité je pred každým praním si prejsť po mydlovom orechu mokrou handričkou, aby sme vedeli, že či ešte pení, to znamená, že ešte má tú schopnosť, vďaka ktorej teda vyperie prádlo. Odporúčam určite pridávať do prania, ak pereme biele prádlo, aj tento bieliaci prášok. Klasicky ho môžete vidieť v takomto balení, buď polkilovom alebo kilovom. Je to fakt vynikajúci prášok, jeden z našich najobľúbenejších produktov, ktorým vyčistíte aj nerezové dresy, vane, úplne že fakt čokoľvek, mramorové dosky a podobne. Firma Yellow and Blue začala s mydlovými orechami, postupne prešla aj na pracie gély mydlové, teda už pre ľudí, ktorí sa nechcú babrať s tými mydlovými orechami, je tu hotový koncentrát, ktorý vzniká vlastne silným výluhom, kedy sa máčajú mydlové orechy vo vode. Na dovoňanie používajú iba levandulovú alebo pomarančovú silicu, takže znovu prírodné produkty. No a okrem týchto značiek Yellow and Blue máme ešte aj veľmi obľúbenú značku Feel Eco a Vinis, to je taká svätá trojica, ktorú máme. Dôležité je povedať pri tej ekodrogérii, že odporúčame ju používať naozaj všetkým. Väčšinou ju používajú iba zákazníci, ktorí majú problémy nejaké s pokožkou, ekzémy alebo psoriázu a podobne, alebo zákazníci, ktorí sú naozaj šetrní k životnému prostrediu a tolerantní. Ja však odporúčam využívať drogériu naozaj pre všetkých. Hoci musím uznať, že nevyčistí naozaj prádlo tak, ako známe komerčné značky, ktoré majú v sebe ale príliš veľa chlóru, bielidiel, rozjasňovačov a parfémov, ktoré sa nám dostávajú cez pokožku do tela a telo ich jednoducho vstrebáva. Ako novinku musím upozorniť na to ešte, že sme začali s čapovanou drogériou, čo sa veľmi tešíme. Tá sa zatiaľ dá načapovať na našej kamennej predajni v Nitre a cenovo je oveľa lacnejšie, stačí si doniesť vlastnú nádobku, do ktorej teda radi načapujeme. Takže toľko z ekodrogérie, takže prajem ju zdar a dúfam, že sa vám bude páčiť.